Dámy a páni, pekný dobrý deň. Vítajte v Čiernej nadpisov na dnešnom tlačovom briefingu, ktorý bude venovaný transportu ukrajinského obilia. O tom, čo sme tu dnes videli, zažili a o čom sme rokovali aj s našim vzácnym hosťom, vám povie pán minister dopravy Slovenskej republiky Pavol Lančarič, takisto aj teda náš vzácny hosť z Európskej komisie, ktorý je teda výkonným podpredsedom Európskej komisie pre hospodárstvo, ktoré pracuje pre ľudí, pán Valdis Dombrovskis, a takisto je tu s nami aj generálny riaditeľ železničnej spoločnosti Cargo Slovakia, pán Roman Dono, a máme tu aj ministra pôdohospodárstva Slovenskej republiky pána Jozefa Bíreša. Nech sa páči, páni, máte slovo. Dobrý deň prajem, dámy a páni. Som veľmi rád, že sa nám podarilo to, čo sme plánovali radovo od júla. A teda, že pán výkonný viceprezident komisie Dombrovskis spojil svoju cestu na Tatra Summit aj s návštevou prekladisk Dobrej a Čiernej nadpisov. My sme veľmi chceli, aby si urobil naozaj plastickú predstavu o tom, aké veci už dnes máme, do čoho je ešte potrebné investovať a prípadne vedel sa aj za takéto investície nejakým spôsobom zasadiť. Dnes je otázka vývozu ukrajinského obilia veľmi vážnou, to asi nemusím nejako extra zdôrazňovať, a Slovensko má naozaj záujem riešiť tento problém čo najlepšie. Toto si vyžaduje nielen investície, ale aj veľké negociácie, a preto som rád, že na tom dnešnom stretnutí sme neboli len tí, ktorí máme na starosti povedzme transport alebo obchodnú politiku, ale že sa pridal k nám aj pán minister pôdohospodárstva Bíreš. Aby som dlho nerozprával, dám teraz slovo nášmu vzácnemu hosťovi a samozrejme, že v tých ďalších častiach som pripravený na prípadné otázky. Nech sa páči. Solidarity lines on Slovak-Ukrainian border. So today we had opportunity to see transshipment terminals in Cherno Natiso and also Dobro, to see how the transshipment of Ukrainian grain is taking place, also to see what are capacity bottlenecks and what can be done to ensure smoother functioning of solidarity lanes. It must be said that currently through this corridor is covering some 10-15% of the total volumes of solidarity lanes concerning agricultural goods exports from Ukraine. Takže mali sme možnosť vidieť jedno prekladisko Čierne nadpisy, jedno Dobre. Mali sme možnosť spoznať aj pozitívne vedenie tých liniek. Ide vlastne o prekladisko samotného obilia. Vieme, že momentálne len 10-15% prechádza, respektíve je možnosť prekladať cez tieto termíny. So from European Commission side, we are working very actively to ensure the functioning of solidarity lanes, and it must be said we are gradually approaching the requested volumes for exports of Ukrainian agricultural goods, even in absence of a functioning Black Sea corridor. Solidarity, vieme, že Čierne more ako trasa bola zavretá a snažíme sa vlastne dosiahnuť zvýšenie takéhoto exportu. Obviously it requires investment to address capacity bottlenecks. That's why there is also European financing available for this. Just now we are finalizing the work on current connecting Europe facility project to step up the functioning of the transshipment terminals and border crossing points between Ukraine, Slovakia and Hungary. So the total cost of the project is around 130 million euros, of which EU financing is going to be
around 68 million euros, and it will also cover the installation of X-ray control machine for cargo controls here in Slovakia. Snažíme sa tento projekt vyvíjať, vyriešiť problémy s obmedzenou kapacitou a to samozrejme bude to zahrňať aj nákup rengenu. And we encourage Slovak authorities also to apply for the next Connecting Europe facility call for projects to further upgrade the functioning of solidarity lines here in Slovakia. Áno, vlastne podporujeme týchto koridorov solidarity, podporujeme Slovensko a tam sa zapojilo ďalšie vízie, ktoré sa týkajú vlastne nástroja na prepájanie Európy. I was also using this opportunity to discuss with ministers of transport and agriculture the question related to Ukraine of export of Ukraine agricultural products and unilateral measures taken by some member states including Slovakia. Problematiku predozobne nesorazných produktov Ukrajiny a taktiež jednočným posielom ku tejto krajine. So on one hand we need to be able to respect the rules of the World Trade Organization and also our association agreement with Ukraine, including our commitments under the comprehensive free trade area. On other hand, of course, we acknowledge that we are in an exceptional situation and we need to take the concerns of the bordering member states seriously and find a workable solution for all sides. A keďže musíme jednak zohľadniť požiadavky svetových organizácií, to napríklad svetová obchodná organizácia, ale na druhej strane, čo musíme také zohľadniť štáty, ktoré sú blízko hraníc, vyriešiť to. Correspondingly, we agreed to work very intensively and find this solution, hopefully still this month. As you know, Ukraine has committed to introduce export licensing system for itself to ensure that there is a steady flow of agricultural goods, and we are not running in the kind of difficulties as we were experiencing in the first half of the year. So we were discussing with the ministers exact modalities how we can arrive at a solution which would allow us to avoid any disputes and to show solidarity with Ukraine, which is so much needed in the circumstances of Russia's aggression. Thank you. Pekný podvečer, milé dámy a páni. Úvodom chcem poďakovať ministrovi dopravy, že zorganizoval toto stretnutie a takisto možné teda diskusie, ktoré prebehli s eurokomisárom z Európskej komisie. Vítam to hlavne preto, lebo Slovensko patrí medzi tri krajiny, ktoré uplatnilo jednostranný zákaz dovozu obilia z Ukrajiny. Myslím si, že nemusím vysvetľovať dôvody, ale už ako aj eurokomisár naznačil, skôr aj táto návšteva, prehliadka prekladísk má prispieť k riešeniu. Ja osobne s ukrajinským ministrom pôdohospodárstva komunikujem na týždennej báze, hľadáme riešenie a na budúci týždeň dostane zo Slovenska stanovisko k tzv. Licencovaniu obilia, ktoré by malo ísť aj na Slovensko, takže myslím si, že v tomto nájdeme riešenie. Dôležité je, aby tie garancie, ktoré
to licencovanie prináša, bolo naozaj na vysokej úrovni a nedochádzalo teda k jeho narušeniu, pretože Slovensko ako také, viete, tohto roku, a to je možno aj úspech, príroda a poľnohospodári nám dopomohli k tomu. Máme zhruba o 10-15% vyššie úrody obilia v porovnaní s 5-ročným priemerom, takže v podstate my obilie dovážať na Slovensko, a to nie je len Ukrajina, nepotrebujeme, pretože máme 50% spotrebu a 50% obilia práve, že treba zo Slovenska vyvážať. Určite prebytok obilia, hlavne aj z Ukrajiny, narúša cenotvorbu, pretože cena obilia v porovnaní s minulým rokom poklesla o 50% a viac. Takže aj ten obchod zo Slovenska je skomplikovaný. Ale chcem povedať to, čo tu už bolo aj naznačené. Aj toto stretnutie má prispieť k tomu, aby ten koridor solidarity a tranzit obilia cez Slovensko sa maximálne navýšil, a aj naše kontrolné orgány ministerstva pôdohospodárstva k tomu prispejú. Navýšili sme kapacity či vo Vyšnom Nemeckom, takisto aj v Čiernej nad Tisou, aby to nebola práve kontrolná činnosť prekážka v zdržiavaní tohto transportu, a robíme naozaj preto všetko, aby tá cesta solidarity práve na Slovensku bola maximálne podporovaná. Ja verím, že toto riešenie aj navrhnuté z ukrajinskej strany a za podpory komisie, čo očakávame, vyrieši túto situáciu. Ďakujem pekne. Vážený pán viceprezident, vážení páni ministri, vážené dámy a páni, veľmi pekne ďakujem, že v takomto hojnom počte sme sa zišli tu na včere na Tisov. Pre našu spoločnosť, železničnú spoločnosť Cargo a celkovo pre železničnú nákladnú dopravu je toto veľmi dôležité miesto, kde sa stretáva široký rozchod a normálny rozchod. Na tomto mieste prepravujeme milióny tón tovaru, a to, čo je nevyhnutné, musíme ten tovar prekladať. A s našou spoločnosťou v spolupráci s dcérskou spoločnosťou BTS prekladáme na tomto mieste milióny tón tovaru, viac ako 5 miliónov tón železnej rudy. Tento rok obilnín bude viac ako milión tón, ktoré prichádza z Ukrajiny. Sme pripravení, máme na to ľudské a hardverové kapacity, aby sme tieto objemy výrazne navýšili. Samozrejme, nebude to jednoduché, potrebujeme investície do vozňov, do technológií, vieme, akom stave infraštruktúra. Ale chcem deklarovať, že za našu spoločnosť máme na to ľudské kapacity, aby sme tieto objemy zvládli. Nebude to jednoduché, samozrejme bude potrebovať aj nejakú legislatívnu podporu a samozrejme investície. Som veľmi rád, že sme sa tu stretli. Je to podľa môjho osobného názoru od vzniku samostatnej republiky najvýznamnejšia návšteva na tomto mieste. Máme tu viceprezidenta, máme tu dvoch ministrov, a verím tomu, že aj táto návšteva výrazne pomôže tomu, aby ľudia v tomto mieste mali viac práce, a takisto, aby cez Slovensko išlo oveľa viac tovarov, lebo bohužiaľ momentálne veľa tovarov, kontajnerov z Ázie a ďalších preprav, ktoré tranzitujú cez Slovensko, Slovensko obchádza. Čiže verím tomu, že budeme nápomocní prepravám obilnín z Ukrajiny, a ten konflikt, ktorý je, tak ako naša spoločnosť sa podieľa na tom, či už humanitárna pomoc alebo transporty, ktoré išli z Ukrajiny a smerom na Ukrajinu, tak táto kapacita sa navýši, a verím to, že železničná nákladná doprava, ktorá je taká nosná kostra v celej Európe, sa výrazne posilní aj v rámci Slovenska. Veľmi pekne vám ďakujem. Ďakujeme všetkým našim rečníkom, a v tejto chvíli je priestor pre vaše otázky, poprosím, aby ste sa hlásili a aj predstavili. Nie, my sme samozrejme schopní, tá kapacita včera nad Tisou je, čo sa týka množstva kolají, obrovská. V minulosti sa tu 10-krát viac tovaru prekladalo, keď to momentálne. Čiže vieme vyčleniť pracoviska, konkrétne sme sa bavili o jazykovej rampe, ktorá je vzadu za nami. Takisto sme sa bavili o tom, že
jeden z dvoch automatických vyklopníkov, ktorý máme na rudu, kde tá prekladka najrychlejšia, by sme vedeli v priebehu niekoľkých mesiacov vyčleniť na prekladku obilia a tým pádom výrazne zrýchliť a zefektívniť prekladku. A samozrejme, je tam nevyhnutná investícia do vozňov, keďže momentálne tí vozne tu nie sú, ale máme pripravené, sme dneska ukázali v prekladisku dobrej možnosti, ako sa to obilie dá vlastne prekladať z ukrajinskej strany. Na tom ukrajinskom vozne je zhruba 65 tón. Videli sme kontajner, kde vlastne z toho jedného ukrajinského vozne by sa to preložilo do dvoch kontajnerov a výrazne by sme vedeli zrýchliť objem tovaru a konkrétne obilnín, ktoré by sa tu prekladali. Prosím? Skener je vlastne... Takýto skener už funguje vo Vyšnom Nemeckom. Slúži na prehliadku vozidiel, či ten tovar, ktorý je deklarovaný, naozaj na tom vozidle je. Aj minulý týždeň ja som mal možnosť niekoľko vozidiel prehliadnúť cez ten skener. Naozaj je vysoko dokonalý a to obilie zas preprava je dobrým priestorom, aby okrem toho obilia bol na korbe aj iný tovar. Takže to je dôvod, prečo to skenovanie týchto aut musí prebiehať. Proces začína na Ukrajine, čiže oni budú mať svojich žiadateľov. Kompetentné je ministerstvo financií a ministerstvo pôdohospodárstva, ktoré vydáva tieto licencie. Proces vydania licencie na Ukrajine má trvať 30 až 40 dní. Potom Ukrajina posiela zoznam licencovaných firiem na Európsku komisiu a krajine, kde je určený daný subjekt dovážať. A na druhej strane krajina destinácie, v tomto prípade Slovensko, schvaľuje túto licenciu. Čiže nemusí súhlasiť. Ešte na národnej úrovni, teda na vláde, diskutujeme, kto bude kompetentná autorita na Slovensku vydávať teda ten súhlas, pretože je to znovu aj naše ministerstvo pôdohospodárstva, určite to bude ministerstvo financií, ale toto ešte nemáme uzavreté. Čiže takýto proces. Nie. Tranzit sa nelicencuje. Ten ide voľný. To je ako dnes sme videli, že je len prekládka a ide do inej krajiny, teda opúšťa Slovensko. Licencovanie je dovoz do danej krajiny. Teda tie licencie sa budú vydávať pre 5 susediacich krajín, to znamená Bulharsko, Rumunsko, Maďarsko, Slovensko a Poľsko. Je to v zásade aj až v desiatkách miliónov, keby išlo len o to. A ako sa to stane? No, tie veci, ktoré práve spomínal pán minister pôdohospodárstva, s tým veľmi súvisia. Oni samozrejme potrebujú si vytvoriť business plan. To znamená, že musíme vedieť, koľko tón, alebo koľko tisíc tón toho obilia bude Slovenskom prechádzať. Znamená, že ten proces by som videl komplikovanejší. Ja len chcem povedať, že pán viceprezident spomenul, že hovoríme o 130 miliónoch, ale z toho 68 dáva komisia. To znamená, že to nie je grant. Hej? To nie, nepokrýva celú sumu. A teda na tie ďalšie peniaze je potrebné si zarobiť. A preto odpovedať na tú otázku v tejto chvíli úplne presne ešte nie je možné. A
My sme sa o tej téme s pánom viceprezidentom komisie bavili aj dneska. Ja chápem samozrejme isté dôvody na strane komisie, ale mám pocit, že aj oni chápu dôvody na našej strane. Ak sa nepodarila táto vec, povedzme, na paneurópskej báze vo veľkom, tak ju teraz skúšame troška v menšom, v spolupráci Ukrajiny, Slovenska a Talianska. Takže skúsime urobiť takú kvázi slovensko-taliansku alebo taliansku-slovensku lejnu alebo koridor solidarity, ako chcete. A ak sa to podarí a umožní to zvýšiť tok ukrajinskej produkcie smerom k prístavom, tak to môže byť dobrý príklad pre iné krajiny. Napríklad pre Maďarsko, ktoré je relatívne geograficky porovnateľné situácie. Thank you for this question. Well, first of all, as regards the project we are currently financing from Connecting Europe facility, if we talk about specifically X-ray scanner, cargo scanner, the cost of the scanner is estimated at 10 million euros, of which EU financing would be 5.5 million euros. So if we talk about specific equipment, then... V podstate toto financovanie znamená 10 miliónov, z čoho to celé bude pokrytý pri tomto skanery Európskou komisiou. So then if we discuss the modalities of the export licensing system, that's exactly something which we are now at discussions, and there is constructive engagement with Slovak authorities and also with Ukrainian authorities on this. So from the Commission side, we are trying to facilitate a situation which at the end of the day will be acceptable for everyone, on one hand allowing Ukrainian grain transshipments to continue, on other hand providing assurances to the neighboring countries. So we hope to be able to reach a solution soon. Takže sa vlastne snažíme pochopiť obe strany. Na jednej strane je to vlastne samotný licenčný systém a na druhej strane sú to potreby jednotlivých krajín. V rámci toho vedeme konštruktívne debaty s oboma stranami. And here comes the grain, yeah. Nech sa páči, ďalšie otázky? Ak už ďalšie otázky? Na tú prvú otázku zodpoviem, alebo na ten začiatok. Ten momentálny objem, ktorý za tento rok príde z Ukrajiny, je zhruba 1 milión tón na toto územie. Čiže z ukrajinskej strany príde takýto objem. Ten objem samozrejme celý nespracováva naša spoločnosť. Sú tam aj iní prijímatelia, ktorí vlastne a iní dopravcovia, ktorí toto obilie momentálne vozia. A s tým, že to, čo ste sa pýtali, tá prekladka samozrejme sa dá zvýšiť viacerými spôsobmi. Závisí to od spôsobu prekladky. Ukázali sme dneska niekoľko možností, ako sa to dá urobiť. Niektoré veci vieme urobiť okamžite, niektoré budú nejaký čas trvať. Samozrejme, ten tok, ktorý je z ukrajinskej strany, je možné veľmi rýchlo navýšiť. To, čo je na našej strane, čiže ako príde tej samotnej prekladke a dopravy ďalej cez územie Slovenska, závisí samozrejme od kapacít infraštruktúry. Ale dneska sme pripravení na to, aby sme ten objem niekoľkonásobne zvýšili. No,
To nie je slovenský a už vôbec nie pre čiernu natisov rozpočet. To je pre tri krajiny. To znamená, že bude tam samozrejme aj istá miera súťaže. Bude záležať od toho, že kto prinesie lepší projekt a kto bude viac zaujímavý. Ale my veríme, že budeme v tom úspešní tiež. Ešte raz hovorím, 130 miliónov je celkový plán, tá kontribúcia komisie bude 68 miliónov, čiže sa predpokladá, že tie ostatné, teda tie jednotlivé členské štáty tých zvyšných radov 62 miliónov pridajú. Ak by sme chceli byť približne rovnako úspešní, hovoríme o hlavne štyroch susedných krajinách Ukrajiny. To je Rumunsko, Maďarsko, Slovensko a Poľsko. Čiže tam to niekde pôjde. V akých presných proporciách sa samozrejme teraz nedá povedať. Presne tak. Nech sa páči, ešte nejaké otázky, kolegovia. Ak už žiadne nie sú, tak veľmi pekne ďakujeme za účasť a prajeme teda šťastie.